Prajem pekný večer. Ďakujem za krátky úvod a skôr než začnem hovoriť o tejto komplexnej téme, poviem asi skôr niečo o sebe. Ešte skôr než začnem, budem sa snažiť všetko držať čo najviac pochopiteľné. Väčšinou som zvyknutý hovoriť viac také hlbšie, technickejšie prednášky. Preto aj dneska to bude pre mňa dosť veľká výzva to veľmi pochopiteľne a jednoduchšie vysvetliť. Ale skôr než začnem, poviem niečo o tom, kto som. Odkiaľ som prišiel, aby ste vedeli vlastne to, ako prišiel vôbec niečo vyprávať na takejto téme. V podstate začal som už pred 6 rokmi ako programátor na rôznych fintechových projektoch. Od bankovníctva až po poisťovníctvo. Neskôr som sa chcel osamostatniť, tak som založil digitálnu agentúru Pravda. Asi pred 2 rokmi začal som trošku hľadať do kryptomien. Nie investície, ale skôr to, ako kryptomeny fungujú, aké technológie sa na pozadí a najmä ako niečo takéto môže využiť v svoj prospech v rámci vlastných projektov. To ma vedlo k tomu, že som začal o tom písať blog a kliknite dole na adresu ondrejsadlecký.com. Na tej adrese môžete nájsť v podstate články, tutoriály, ako začať a pojednávam tam vlastne o rôznych implementačných aspektoch týchto technológií. Takže myslím, že je to good point of start. Že som začal byť nejako aktívny v tomto smere, stal som sa členom vlastne OZ-ka blockchain startup, vďaka tomu vlastne rozberám takúto tému dneska a popri tom ešte pôsobím ako napoli konzultant, napoli programátor na rôznych projektoch od gamblingu po renewable energies a real estate vlastne, neskorých aj spomeniem ako príklad. A poďme už konkrétne k téme. Som zvyknutý každú tú prednášku otvárať nejakou zaujímavou historickou paralelou, nejakým zaujímavým historickým faktom. A teraz toto je otázka na vás, republika. Kto je povie, čo to je toto na čo to slúžilo? Mlynský kameň? Skoro. Presne tak. Tak ide o monetárny systém kmene Japis v Indonézii. Zaujímavosťou je, že tieto kamene sú tak veľké a tak ťažké, že bolo priam nemožné ich preniesť. Preto jediný spôsob, ako spraviť v úvodzovkách transakciu, bol dohodnúť sa na nej kolektívne. To znamená, že celý kmeň sa dohodol na novom vlastníkovi. A toto je zaujímavá paralela s dnešnou témou, ktorú budeme dneska rozberať, a to je práve decentralizácia. A vlastne to, že žiaden bod nie je sieti, ktorý dokáže ovplyvniť niekoho. Ale poďme zase začať nejakou históriou, kde sa vzala tá myšlienka toho, že chceme nejaké alternatívne platidlo, nejaké digitálne peniaze. Táto myšlienka prišla vlastne v začiatku internetu v priebehu 80. rokov, teda na prelome 80. 90. rokov, na rôznych hackerských fórach a vlastne o vedeckých blogoch. Odtiaľ prišiel aj David Chow s jeho projektom DigiCash, ktorý predstavoval už nejakú v podstate pioneer v tej oblasti digitálnych platidiel, lenže nastalo tam veľmi veľa zlých manažerských rozhodnutí, neboli schopní odpovedať na rastúcu užívateľskú základňu a asi posledným klincom do rakvy bolo práve to, že odmietli investíciu zo strany Microsoftu, čo projekt úplne potopilo. V priebehu 90. rokov s niečím podobným prišiel aj pán S.r.o, ktorý mimochodom myslím, že bude na konferencii v Bratislave. Je to veľmi zaujímavý človek, ktorý prišiel napadol, respektíve s konceptom projektu BitGold, ktorý sa veľmi nápadne podobá na technológiu blockchain, respektíve na technológiu Bitcoinu, ako ho poznáme z roku 2008. Taktiež prišiel v nevhodnú dobu. Moc sa tento koncept neujal a myslím, že tam nenastala ani žiadna realizácia, ostalo čisto len na papieri. Takže v roku 2008, v časoch ekonomickej krízy, ľudia sa začali obzerať po nejaké alternatíve. Doslova prišiel projekt extrémne vhodnú dobu. Práve v tej dobe na rôznych hackerských fórach a hackerských komunitách sa začal objavovať dokument s názvom Bitcoin Peer-to-Peer Electronic Cash System, označený s autorom Satoshi Nakamoto. A to osoba je veľmi zaujímavá v tom, že teda nevieme, že či je to osoba, či je to konkrétny muž, žena, alebo je to skupina osôb, alebo len nejaký pseudonym. Nikto nepozná
identitu tejto osoby. Ale na internete je veľa hlasov, ktorí tvrdia, že práve Nick Szabo je Satoshi Nakamoto. Aj keď to vôbec nemusí byť pravda, ale tvrdia to práve kvôli podobnosti technológií. Toľko v histórii. Ako som spomínal tú ekonomickú krízu a tie v úvodovkách zlé časy a keď niečo príde tú extrémne vhodnú dobu, práve aj toto tu sú vlastne 3 dôvody, prečo sa technológia blockchain vyvíjala. Treba si uvedomiť, že súčasný monetárny systém je z veľkej časti centralizovaný. Tým, že je centralizovaný, ovládaný nejakými autoritami, je náchylný na rôzne negatívne línie. Sú napríklad cenzúra, rôzna korupcia, alebo zámer. OK, toto asi je lepšie. Alebo nejaká zámerná manipulácia s dátami. A vlastne toto sú také 3 dôvody, prečo technológia blockchain sa uvidela. A technológia blockchain práve odpovedala na to svojim dizajnom a svojimi výhodami. V prvom rade technológia blockchain prináša decentralizáciu. Nie je tam žiaden centrálny bod v sieti, ktorý by nejakým spôsobom dokázal ovplyvniť to, čo sa na nej deje. Ktorý by dokázal zabrániť nejakej transakcii alebo ju historicky pozmeniť. Zároveň každá transakcia na tejto sieti je plne transparentná. Všetko, čo sa deje na sieti, každý na nej vidí. Si treba z toho zapamätať také 3 hlavné výhody. Transparentnosť, decentralizácia a nemennosť. Transparentnosť v tom zmysle, ako som spomínal, každý vidí, čo sa na tej sieti deje. Decentralizácia nie je nie je tam žiaden centrálny bod ani žiadna autorita, ktorá by nejakým spôsobom dokázala ovplyvniť to, čo sa na sieti deje, alebo zmeniť údaje, čo sa týka nemennosti. Čiže historicky nevieme zmeniť nejaký údaj alebo ho vymazať. Teraz máme takú predstavu o tom, že čo to asi blockchain alebo ako to rieši, ale nemáme ešte predstavu o tom, ako to funguje. Alebo ako by sme si to vôbec vedeli predstaviť, ako takáto vec funguje. Poďme si to uvieť na príklade nás, čo sme tu v tejto miestnosti. Povedzme, že všetci, čo sme v tejto miestnosti, sa dohodneme, že budeme si správať financie sami medzi sebou. Doslova si povieme, že keď kašľať na banky, ideme si riešiť financie len ako to dosiahneme. Vzhľadom na to, že veľmi tu sa nepozná a v podstate nedôverujeme si, musíme si vymyslieť nejaký súbor pravidel, nejaký protokol, ako by takáto vec mohla fungovať. Povedzme, že teraz si dohodneme pravidlo, že každý z nás dostane nejaký papier, nejakú účtovnú knihu, do ktorej si bude zapisovať, čo sa na sieti deje. A vyslovene teraz niekto bude chcieť si spraviť transakciu. Napríklad to slečna bude chcieť spraviť transakciu túto pánovi a na to, aby to dokázala, v podstate musí vyhlásiť do celej siete, že od koho, kam a koľko prebieha transakcia. Všetci si to súčasne zapíšu do svojich papierov a tie papiere si uskovajú. Takže ako tie transakcie prebiehajú ďalej a ďalej a ďalej, niekde musia ľudia dojsť na posledný riadok v tom papieri. Teraz čo spravia s tým papierom? Nemôžu ho nejakým spôsobom zahodiť alebo len tak niekde položiť, pretože niekto by mohol sa vrátiť k tomu papieru a zmeniť tam nejaké údaje, že OK, to nebolo poslaný 10 eur, ale 100 eur alebo 100 bitcoinov. Na to, aby sme tomu zabránili, musíme si vymyslieť ďalšie pravidlo tohto protokolu. To pravidlo znie, že každý tento papier, jakmile je podpísaný, musí byť zaarchivovaný. A nemôže byť zaarchivovaný v podstate akýmkoľvek spôsobom. Musíme si dohodnúť pravidlo, že každý ten papier, môžeme už volať blok, každý tento blok, ktorý obsahuje tie dáta, ten zoznam tých transakcií, musí byť označený nejakým číslom. Každý nasledujúci blok, papier, ktorý vznikne, ktorý budeme potrebovať zaarchivovať, označíme nie len novým číslom, ale aj číslom toho predošlého bloku, toho predošlého papiera. Lepšie to v tomto príklade, že každý nový blok obsahuje nielen svoj hash, svoj unikátny otlačok dát, ale aj otlačok dát toho predošlého bloku. Čiže doslova vzniká
naviazanie týchto blokov na seba, reťazec a tým pádom blockchain. Reťazec blokov. Lenže taktiež aj to číslo nemôže byť hociaké. Nemôžeme si ho nejakým spôsobom len tak vymyslieť. Na to musí byť taktiež nejaké pravidlo. A to určite kryptografická funkcia, respektíve kryptografický algoritmus alebo konsenzuálny algoritmus, ktorý zabezpečuje konsenzus medzi všetkými dátami v sieti. A vlastne toto je moment, kedy už prebieha mining. Teraz, ako takýto mining funguje? Mining je v podstate hľadanie toho správneho čísla, ktorým sa označí nový blok. A s tým blokom je sedieť aj ten predošlý blok v rámci nejakej skúšky správnosti. Aby som vás príliš nemiatol, nazvime to, že táto kryptografická funkcia alebo tento kryptografický algoritmus je svojím spôsobom matematická hadanka. Matematická hadanka, ktorá doslova hovorí, že aké číslo z toho predošlého bloku môže teda aké číslo predošlého bloku môžem ako súčet spočítať a ten vložiť do tej kryptografickej funkcie, aby tá kryptografická funkcia vrátila sekvenciu dát, ktorá začína 3 nulami. Tá funkcia my nevieme dopredu povedať, že aké dáta vráti, napríklad keď tam hodíme jedničku, dvojku alebo akékoľvek číslo. Nevieme nikdy dopredu, čo vlastne vráti. Nevieme to nejakým spôsobom vypočítať dopredu alebo predpokladať. Jediný spôsob, ako na to je prísť, je proste to číslo tam do nej vložiť a očakávať niečo na výstupe. Toto hadanka v podstate znie. Ako to číslo vidíme tých 20 893, dáme tomu, že toto je číslo predošlého bloku a potrebujeme zistiť číslo nového bloku, ktorým označíme ten nový blok. A jediná možnosť, ako na to prísť, je vyskúšať všetky čísla zaradať. Čiže doslova do toho otáznika, teraz tam zaradíme od začiatku jedničku. 20 000 plus 1. Vložíme to do tej funkcie a očakávame niečo na výstupe podľa určitých pravidel. Napríklad to, ako sme si učili, že tá sekvencia dát sa musí začínať tými 3 nulami. No a ako som spomínal, že jediná možnosť je vyskúšať všetky čísla zaradať. A jakmile na to počítač príde, jakmile sa určí to číslo, ktoré je výsledné v tom otázničku, ním sa označí nasledujúci blok. A súčet týchto čísel v podstate zároveň funguje aj ako skúška správnosti. Čiže keď prídeme do akékoľvek časti historických blockchainu a vezmeme si číslo súčasného predošlého bloku a vložíme si to vlastne do tejto kryptografickej funkcie, vždycky nám musí vrátiť ten správny výsledok. Ako som spomínal, v reálnom prípade je toto číslo niečo ako reálnym otlačkom dát vo vnútri bloku. Tým pádom funguje ako skúška správnosti toho, že či tie dáta boli nejakým spôsobom pozmenené alebo nie. Samozrejme, nikto by toto nerobil zadarmo. Ako už nám to nahovára, celá tá kryptografická funkcia, alebo celý ten mechanizmus je neuveriteľne náročný na výpočetný výkon a najmä na energiu. V prípade konsenzuálneho algoritmu Proof of Work, ktorý som vlastne v tomto momente popisoval, túto činnosť vykonávajú všetci v sieti naraz. Ak to vlastne prvý to číslo nájde, to vlastne bude najrýchlejšie, lebo má najväčší výpočetný výkon, poviem to takto, ten získa vlastne odmenu vo forme plus n kryptomeny na jeho. Takže môžeme to vziať z tejto strany dosť tak poučkovo, to ako je napísané, že Proof of Work je definované energeticky a výpočetne náročným riešením kryptografického problému a odmena je vyplacaná v rámci toho, že kto bude prvý tento problém vyrieši. Ako som spomínal, je to veľmi energeticky náročné a čítal som v podstate na internete, že neviem, ako k tomu tvrdeniu v podstate ľudia došli, alebo sa dá takto niečo vypočítať, ale v podstate hovorí sa, že za minulý rok bitcoinový blockchain spotreboval toľko energie, čo celý ostrov Cyprus za jeden rok. Čo je docela dosť. Samozrejme, nie je toľko, čo v podstate zožerie súčasný monetárny systém. Nepoznáme len Proof of Work, ale poznáme aj Proof of Stake. To sú v podstate také najznámejšie a najvyužívanejšie konsenzuálne algoritmy. Medzi Proof of Work a Proof of Stake je v podstate ten rozdiel, že Proof of Stake
nemajú sieti všetci naraz, ako je to v prípade Bitcoinového blockchainu, ale minery sú volení na základe toho, aký majú stake. Čiže aké množstvo kryptomeny na svojej peňaženke držia. A podľa toho buď sú zvolení náhodne, alebo sú delegovaní, v prípade delegated proof of stake. Poznáme aj XY ďalší, ale v podstate tieto sú také najvyužívanejšie. Aj nám to aj nahovára, že vlastne proof of stake je trošku ekologickejšie riešenie. A čo sa týka odmeny, tak miner už nezískava plus N kryptomeny na jeho účet, ale v podstate zozbierava poplatky za transakcie z toho daného bloku a to je jeho odmena. Poďme si povedať, že aké blockchainy poznáme v podstate podľa využitia alebo podľa zamerania, kde majú svoju úlohu. Poznáme teda verejný a privátny blockchain. Verejný blockchain je to, čo poznáme ako kryptomeny. To je to, čo poznáme ako slobodnú sieť, do ktorej sa môžeme voľne pripojiť, môžeme tam minovať, môžeme tam robiť transakcie, môžeme vlastniť akékoľvek množstvo kryptomeny, na akékoľvek množstvo kryptomeny máme nárok. A aj na rozdiel od privátneho blockchainu, ktorý v podstate už nie je verejný, ale je v podstate každý človek, ktorý do neho vstupuje, alebo každá nejaká entita, musí byť overená. Musí byť overená jej identita. A musí mať zároveň nárok na určité veci, ako či už na čítanie, alebo na zápis nejakých nových dát. Vo využiteľnosti sa líšia najmä konceptuálnym algoritmom. Ako som spomínal, verejný blockchain a bežné kryptomeny. Proof of work alebo proof of stake nebol moc efektívny v prípade privátneho blockchainu. Ten procesný čas tých transakcií je napríklad v prípade Bitcoinu 3,3 až 7 transakcií za sekundu. Čo keď si tak uvedomíme, že keby došlo k nejakej masovej adopcii, tak na spracovanie transakcie by sme čakali extrémne dlho. A sami sme to videli vlastne, čo sa dialo v decembri, keď vlastne kryptomeny zažívali ten svoj doterajší pík. A vtedy najmä to bolo peklo čakať na spracovanie nejakých transakcií. Samozrejme, na to sú už riešenia, už sa rieši tá škálovateľnosť, ale to je už dôležitejšia téma na trošku inú prednášku, keby sme išli moc dlho. V prípade privátneho blockchainu tam nefungujú konsenzuálne algoritmy, ako ich poznáme z verejného, ale funguje tam niečo ako Byzantine Fault Tolerance Protocol. Je to veľmi zjednodušene a veľmi skrátke povedané dáta, ktoré vlastní väčšina siete, sú v podstate dáta, ktoré sú pravdivé, alebo tie správne. Podľa use caseov, ako som spomínal, verejný kryptomeny, privátny blockchain sa využíva väčšinou nejakých uzavretých systémov, nejakých korporácií alebo nejakých bankových systémov. Myslím, že na Hyperledger Family mám sám tutoriál na svojom blogu. Osobne som ho skúšal, takže kto by sa chcel na to pozrieť hlbšie, čo odporúčam sa na to pozrieť. Ešte taký príklad. Ripple je tiež veľmi známy vlastne privátny blockchain, už málo kto vie. Veľa ľudí to považuje za vlastne nejakú verejnú slobodnú kryptomenu, ale je veľmi centralizovaná. Vlastne určená práve len na bankové transakcie a na bankové systémy. V roku 2012 si človek menom Vitalik Buterin povedal, že transakcie same o sebe majú svojím spôsobom nie tak obmedzený use case, ale čo ak by sme im dokázali dať nejakú podmienku? Čo ak by sme im dokázali povedať, ako sa majú tieto transakcie správať? A to bol vlastne zrod siete Ethereum, respektíve blockchainu Ethereum. Keby som mal porovnať s Bitcoinovým blockchainom, tak rozdiel je asi v tom, že v prípade Ethereum má na sebe nadstavbu, ktorá procesuje kusy kódov, smart kontrakty, ktoré určujú, ako sa má transakcia správať. Zároveň funguje niečo ako decentralizovaný globálny superpočítač, ktorý v podstate procesuje tie transakcie na blockchaine. Ako som spomínal, ten výraz smart kontrakty, tie kusy kódu, ktoré hovoria, ako sa má transakcie správať, ako každý kód, aj smart kontrakty obsahujú nejaké funkcie. V prípade Ethera je jazyk Solidity, v ktorom sú tie smart kontrakty písané,
smart kontrakty sú v podstate značené ako tree complete, to znamená, že dokážeme v nich nakoniť čokoľvek, čo počítač dokáže spracovať. A to nám otvára celý nový vesmír možností, čo si ani možno v tejto dobe ešte nevieme predstaviť, kde všade môže mať táto technológia využitie. A najmä nám dovolí tvoriť niečo, čo voláme aplikácie alebo decentralizované aplikácie. Vzhľadom na to, že smart contract je kus kódu, ktorý je uložený niekde na blockchaine a nielen procesuje transakcie alebo určí nejaké podmienky transakciám, ale dokáže sám udržiavať nejaké dáta. A to nám dovoluje spolu s spojenými ďalšími technológiami a nenapájať vlastne aj user interface, nejaké užívateľské rozhranie a práve tvoriť v podstate nezastaviteľné alebo neovplyvniteľné aplikácie. Tie aplikácie existujú, respektíve aplikácie existujú dovtedy, kým poznáme ich adresu a poznáme, čo vlastne ten smart contract robí. Som spomínal, decentralizovaný ekosystém. Smart kontrakty dokážeme na nich už v tejto dobe napájať ten user interface a robiť ich viac user-friendly a vytvárať práve tie nezastaviteľné aplikácie. Ale čo to je vlastne ten smart contract, alebo ako s ním vlastne dokážeme interagovať? V prípade s.r.o. blockchainu máme dvojaké účty. Prvý je wallet, to je jednoduchá adresa, v ktorej je priradené určité množstvo kryptovín. Buď Ethereum, alebo nejaký token. O tokenoch si povieme neskôr. Táto peňaženka dokáže interagovať so smart kontraktom, alebo inak posílať na ňom príkazy, spúšťať jeho funkcie, ktoré robia niečo. A tu máme skvelý príklad smart kontraktu, respektíve jeho využitia. Povedzme, že ten wallet a tá adresa toho walletu, tú adresu si môžeme predstaviť ako iba bankovom účte, je to v podstate totožné. Povedzme, že táto adresa je v smart kontrakte, kuse kódu, vložená na blockchaine, označená ako člen nejakého predstavenstva, nejaký akcionár. A povedzme, že ten akcionár chce, aby mu vlastne firma vyplatila jeho dividendy. Všetko je spracované v smart kontraktoch a tento akcionár jednoducho príde, si svoju peňaženku odošla príkaz na smart kontrakt vyplať mi dividendu. Tento smart kontrakt automaticky zaznamená, že fajn, išiel mi príkaz z tejto adresy, z tejto peňaženky a ak vidíme tú podmienku, že ak tento account, tá adresa sa rovná member, čiže je uložená v tom smart kontrakte ako člen nejakého predstavenstva alebo nejaký akcionár a zároveň dátum je rovný alebo vyšší ako štvrtý kvartál, tak vyplať dividendu 25% do súčasnej hodnoty toho smart kontraktu. Že ten smart kontrakt nie len, že určuje podmienky, nie len, že dokáže držať na sebe nejaké dáta, dokáže fungovať aj ako uzavretá peňaženka, v ktorej majú prístup len určité adresy pod určitými podmienkami. Takto asi vyzerá smart kontrakt v reálnom živote. Je to jazyk Solidity. Nebudem to rozberať asi do hĺbky. Poviem len v skratke. Poznáme napríklad jazyky C++ alebo nové verzie JavaScriptu ako Object Oriented. Toto je Contract Oriented jazyk. Je Turing Complete, čiže dokážeme v ňom vytvoriť čokoľvek, čo dokáže počítač nejakým spôsobom spracovať. Smart kontrakty nám dovolujú v podstate riešiť jednu veľmi zaujímavú vec, a to je vytvárať si vlastné kryptomeny. Nepotrebujeme na to, aby sme si vytvorili novú kryptomenu, nepotrebujeme na to celý nový blockchain. Stačí nám v podstate napísať smart kontrakt, ktorý v podstate predstavuje novú kryptomenu. Ako tam vidíte tieto riadky, name, symbol, decimals, v podstate toto je zdrojový kód ku novému tokenu. Rozdiel medzi coinom, ktorý je vlastne blockchainom, ktorý sa majnuje, a tokenom je v tom zmysle, že token je predmajnovaný, respektíve jeho hodnota alebo množstvo je určené pri deployovaní toho smart kontraktu, respektíve pri uložení toho smart kontraktu na blockchain.
A my si jednoducho dokážeme pomenovať takto novú kryptomenu, dať nejaký symbol, podľa ktorého bude obchodovateľ na burze a vytvoriť akékoľvek množstvo chceme tejto kryptomeny. Vznik tokenov mal za následok aj vznik nového spôsobu crowdfundingu, to je nejakého skupinného zbierania investícií pre novozačínajúce projekty. To malo za následok to, že v roku 2016 a 2017 doslova nastala mania ohľadom ICOs, Initial Coin Offering. Skrátke, ide o princíp toho, že začínajúci projekt, ktorý hľadá peniaze, respektíve hľadá nejakú investíciu, nemusí spúšťať crowdfunding niekde na Kickstarteri alebo na nejakých platformách, ktoré týmto spôsobom to zabezpečujú, ale vydá určitý počet kryptomeny, nejakú emisiu nejakej kryptomeny svojho tokenu, dajme tomu 1 miliardu, a tu ponúka svojim investorom v tom zmysle, že ak mi pošleš 1 Ether, my ti pošleme späť 20 000 jednotiek nášho tokenu. A ten token, v tom lepšom prípade, pre tých lepších projektoch, poviem si to pravdivo, je ten token implementovaný do toho systému Mania Poolov. Bude implementovaný ako utility token, to znamená, že za ten token má ten človek nejaké služby alebo prístup k nejakému tovaru alebo niečo sa tam vykonáva v rámci toho tokenu. Alebo ten token je security alebo equity, čiže odráža v podstate vlastníctvo tej firmy alebo nejakým spôsobom je to ekvivalent akcií. Ako som spomínal, rok 2016-2017 bola doslova mania na ICOs a asi také najznámejšie projekty, napríklad Bezos, čo skoro Bratislava má Meetup, vyzberaný takýmto spôsobom čiast $232 miliónov, čo je neuveriteľné. Napríklad, možno veľa z vás pozná messaging platformu Telegram, taktiež robili ICO nedávnejšie, v podstate vyzbierali niečo cez $800 miliónov, čo je neuveriteľná suma. Vzhľadom na to, v akom stave sa súčasný trh nachádza, k tomu grafu sa vrátime, tak momentálne ICO zažívajú trošku downtrend, ale využitie tokenu, respektíve tokenizácia ide trošku iným smerom. Ten token nie je netvorí sa ako utilita, ale v podstate mania, alebo ako sa to nazval ten trend, je to vytváranie už security alebo equity tokenov. Tie neboli na začiatku až tak populárne, pretože tí tvorcovia tých projektov nevedeli, akým spôsobom sa k nim postaví nejaká autorita, štát alebo zákony. Ešte neboli presne definované tie pravidlá, ale teraz už priam s istotou dokážeme vytvoriť security alebo equity token s tým, že je plne v podstate legal. Tu vidíme nejaké rozdielenie ICOs za tento rok podľa záujmov, respektíve podľa zamerania. Asi najviac ICOs boli vytvorené práve pre projekty, ktoré riešili industry communications, finance, trading and investments. A štvrtom mieste gaming and VR. Vlastne aj o jednom projekte, na ktorom som sám participoval, respektíve stále participujem v rámci gamingu, si budem neskôr hovoriť. Poďme už na konkrétne príklady. Dodali sme si niečo o technológii blockchain, ako možno funguje, ale stále možno si neviem predstaviť, kde by sa dala táto technológia využiť. V roku 2012 alebo 2013 v tom čase príchodom smart kontraktov a ich spopularizovaním vyšli myšlienky k vytvoreniu niečoho, čo je v podstate decentralizovaná, plne autonómna organizácia, postavená vyslovene na smart kontrakt. Každý z nás vie, že nejaká firma alebo spoločnosť je svojím spôsobom živý tvor, ktorý sa riadi podľa určitého protokolu, podľa nejakých pravidel. Čiže je to interakcia zákony versus firma, alebo firma versus manažeri alebo zamestnanci. Všetko je to súbor pravidel, ktorý treba nejakým spôsobom dodržiavať a nie vždycky je dodržiavaný. A toto je ideálny prípad, ktorý sa hodí práve pre smart. Poviem to tak trošku takou predstavou. Predstavte si, že pracujete pre firmu, kde
kde vaša pracovná zmluva nie je len vo forme nejakého papiera uloženého niekde v šuflíku nejakého manažera, ale pracovná zmluva je práve na smart contract. Je o tom, že ak tento človek odpracoval toľko a toľko taskov o takej a takej náročnosti a už tu pracuje takto a takto dlho, tak mu automaticky zvýši plat o toľko a toľko percent. Prípadne na základe tohto smart kontraktu a jeho pracovnej zmluvy by mohla byť vyplacená výplata v podstate za každý vykonaný task, za každú úlohu. A nie je to len o tom vzťahu toho zamestnanca a toho zamestnávateľa. Celkovo som toho názoru, že vlastne koncept zamestnanca sa už dosť mení a je dosť taký zastaralý. Je to v podstate prežitok priemyselnej revolúcie 19. a 20. storočia. Samozrejme nie je aplikovateľné pre všetky odbory, ale vezmeme si, že vznikajú tu nové zamestnania, a čo podporuje aj automatizácia a príklad vlastne umelej inteligencie, kde sa všetci boja, že budú nejakým spôsobom nahradení, ale nie je to pravda, pretože sa len vytvoria nové podpory, kde bude treba ľudí, ktorí môžu fungovať práve takýmto spôsobom. A ako som spomínal, nie je to len o tom vzťahu zamestnávateľ a zamestnanec, ale môže to byť vzťahu aj firma a aj dodávateľ. Je to smart kontrakty, ktoré vyslovene môžu predstavovať nejakú zmluvu o dodaní a vyplatení, napríklad. Je to všetko len o kreativite. Ďalšia veľmi zaujímavá téma je liquid alebo delegative democracy. Všetci vieme, v akom stave sa nachádza demokracia momentálne, či už v našej krajine alebo v akejkoľvek inej. Všetci vieme, že naše hlasy nie je počuť. My ako voliči v podstate len jediná možnosť, ako sa zapojiť do diania, je len nadávať pri toľke. Alebo ísť do ulic, čo taktiež nemá moc žiaden efekt. Predstavte si, že token dokážeme ním odprezentovať hlas. Hlas voliča. A tento hlas môžeme delegovať na v podstate ďalšieho človeka, o ktorom si myslíme, že nejakým spôsobom možno zbehlejší v danej oblasti, o ktorej sa ide hlasovať, alebo nejakým spôsobom mu viac dôverujeme a tým pádom náš vlastný hlas na neho delegujeme. Alebo predstavme si to aplikované v rámci politických strán. Kde doslova každý hlas toho človeka alebo toho, kto podporuje tú danú politickú stranu, je nejakým spôsobom delegovaný na človeka a čím viac týchto hlasov, tým viac funguje ako nejaký zástupca, respektíve predstaviteľ ľudí. Vzhľadom na to, že všetko je na blockchaine a všetko je v rámci tokenov, ktoré už teraz vieme v takejto podobe vytvoriť, vieme aj spätne v rámci blockchainu robiť audit toho, odkiaľ ten hlas prišiel, komu patril a prečo vlastne ten človek udelil hlas práve jemu, prečo vlastne ten človek chce, aby zastupoval ho práve tento človek. A v prípade politikov tento mechanizmus bol úplne dokonalý aj v tom, že ak by sme s ním nesúhlasili, alebo nejakým spôsobom by sme prestali súhlasiť s tým, za čo chce hlasovať, tento hlas vo forme tokenu by sme mohli vziať, tým pádom oddelegujeme. Zjednodušene povedané. A to je niečo, čo podľa mňa môže mať silný odkaz pre budúcnosť využitia technológie blockchain aj v rámci takéhoto zamerania. Poďme na príklady, ktoré už reálne fungujú, s ktorým som prišiel osobne nejakým spôsobom do styku. V súčasnej dobe stavkovanie, respektíve športové stavkovanie funguje takým spôsobom, že veľa ľudí stavkuje proti stavkovým kanceláriám. Respektíve je to asi jediná možnosť stavkovania. A v prípade prehry celú tú výhru si vlastne vezme tá stavková kancelária a tým pádom nejakým spôsobom oberie toho človeka o tešenie sa z tej výhry. My riešime niečo, čo sa volá social betting. To znamená, že stavky sa neuzatvorujú versus stavková kancelária, ale stavky sa uzatvorujú v rámci kruhu priateľov alebo v rámci kruhu možno neznámych ľudí. A tú dôveru medzi nimi a tú záruku toho, že tá výhra bude vyplatená, zabezpečujú práve smart kontrakty na s.r.o blockchaine. A nevyužívame tam fiat peniaze, čiže bežné peniaze,
ale v podstate stávkuje sa tam s našim tokenom. Ďalším príkladom využitia tokenu alebo smart kontraktov napríklad Steemit. Je to blogovacia platforma, kde za to, že ako veľmi populárny je váš blog alebo akým spôsobom je čítaný, za to dostávate odmenu vo forme ich tokenu, ktorý buď využijete v rámci toho, že ho predáte niekde na burze a vymeníte si ho za inú kryptomenu alebo za fiat. Môžete použiť tento token aj na nejaký marketingový boosting alebo na nejaké zaplatenie reklamy v rámci Steemitu. Ďalším príkladom, najmä decentralizácie, by som povedal, je projekt Pravda, ktorý vytvára v podstate decentralizovanú sieť počítačov, ktoré šerujú medzi sebou výpočetný výkon a tí vytvárajú jeden veľký superpočítač. A tento superpočítač si môžete prenajať na vykonanie rôznych taskov, ako je napríklad teraz spustili beta verziu, v ktorej môžete robiť 3D rendering grafík. A vraj je oveľa rýchlejšie, ako keď si ho grafik robí sám na vlastnej mašine. Ako sa tu bavíme o decentralizácii a aké projekty nové vznikajú. V súčasnosti už v každej oblasti máme svoju decentralizovanú alternatívu. Napríklad v prípade Chromu je to Pravda, alebo v prípade social networku je to Steemit alebo Akasha. Súčasne každá aplikácia má už svoju decentralizovanú alternatívu a vzniká niečo, respektíve vchádzame do doby, ktorá sa volá Web 3.0. Prečo Web 3.0? Web 1.0 bola v podstate doba internetu 90 rokov. Keď internet predstavovali v podstate webové stránky, ktoré len reprezentovali nejaký text vo forme HTML a jednoduchého CSS. Neskôr tieto webové stránky dokázali medzi sebou komunikovať, mali nejaké databázy a dokázali vytvárať APIs, také aplikačné interfejsy a tým zdieľať dáta aj medzi ďalšími webovými stránkami a to je doba, v ktorej sa nachádzame dnes. Doba webu 2.0. A pomaly prechádzame do novej doby decentralizácie, v podstate doby nejakým spôsobom necenzurovateľných alebo nejakým spôsobom nezastaviteľných aplikácií webu 3.0. Toto boli len veľmi malé príklady toho, čo vlastne všetko vzniká a v ktorých oblastiach. Vznikajú aj XY projektov v rámci decentralizovaných burz. Rozdiel medzi centralizovanou a decentralizovanou burzou je taký, že centralizovaná burza je tú, ktorú poznáme, na ktorej v podstate začiatočníci, poviem to tak, nakupujú nejaké kryptomeny. Je to nejaký Coinbase, nejaký Kraken, keď to poznáte. Na tieto burzy musíte prejsť nejakým KYC, to znamená, že nový customer. Tá burza musí vedieť, koho si vlastne do systému púšťa, musí byť nejakým spôsobom overený. Podlieha to nejakým anti-money laundering zákonom alebo anti-terrorist financing a všetko je to silne regulované. Na rozdiel od decentralizovanej burzy, kde vám vyslovene stačí len adresa vašej peňaženky, ktorá je automaticky spojená cez smart contract s človekom, ktorý vlastne odpovedá na váš dopyt. Ďalším skvelým príkladom sú napríklad predikčné trhy, distributed computing, to je práve to, čo som spomínal ako projekt IoT, digital governance, ako liquid democracy, čo som spomínal, energy management, space industry, čo je úplne moja najobľúbenejšia téma, ale to je téma už na inú prednášku. NASA a ESA a XY ďalších národných agentúr momentálne investujú veľké peniaze do rôznych researchov a najmä do toho, ako nejakým spôsobom využiť technológiu blockchain v rámci systémov, či už sú to letové alebo satelitné systémy. Ale je veľmi zaujímavé sledovať, že kam prídu, respektíve kto príde s nejakým zaujímavým konceptom. To je ten moment, kedy učím a prichádza Q&A, že kto má nejaké otázky, tak kľudne ich môžete smerovať na mňa a kto by chcel ma kontaktovať alebo chcel by si niečo prečítať, tak tu má adresy. Ďakujem za pozornosť. Takže ďakujeme veľmi pekne.
alebo prednášku. Ak máte nejaké otázky, tak mám na mikrofón, lebo to nahrávame, tak aby vás bolo počuť, takže vám tak naznačte, že máte otázku. A ešte by som sa vás potom poprosiť, budete odchádzať, aby sme vám rozdali také anketové listky, pretože sme zvedaví na váš názor, ako sa vám páči, na to, čo poviete, budeme zvedaví na vašu spätnú väzbu, tak sme sa vám poprosiť aj vykonanie. Takže ak má niekto nejakú otázku, tak ľudí mi dajte vedieť a poprosím na mikrofón, aby sme všetci počuli hluku. Tak dobrý večer. Máte nejaký názor na IoT technológiu? IoT, myslím, Tangle. Ohľadom IoT v podstate žiadne. Čítal som si o nej ešte dávnejšie v rámci toho, že bola veľmi zaujímavou investičnou príležitosťou, ale osobne som sa o ňou zaoberal. Mojím súčasným možno 150% fokusom je v podstate technológia blockchain a jej škálovateľnosť. A dúfam, že to nepokazím, ale čo sa týka IoT, tam je ako dosť problém s tým, že tam bola veľmi zle naimplementované tie kryptografické šifry, celková tá kryptografia bola veľmi zle naimplementovaná, že proste niekto si mohol vygenerovať privátne kľúče s tými danými tokenmi a sa vykrádali tie adresy, čiže neviem, ešte by som asi by som sa držal ďalej od IoT. Ďalšia otázka, skúste potom hovoriť sekretárne mikrofónu. Mňa by zaujímalo, Juraj, že aká je škálovateľnosť technológie blockchain pre nasadenie vo veľmi veľkých mierkach, pretože dnes, pokiaľ to správne chápem, tak sme obmedzení na povedzme, že milióny operácií, ale nie miliardy alebo ešte oveľa väčšie rády. Ďakujem. Vlastne niečo, čím sa momentálne zaoberám v rámci projektu s.r.o. A jeden zo spôsobov, ako škálovať, respektíve ako implementovať v nejakej aplikácii, kde bude prebiehať veľmi vysoký traffic a nejakým spôsobom budú tam vykonávané veľmi komplexné transakcie niekde na pozadí. Ako už nám návrhujú informácie z prednášky, nebolo by to moc efektívne robiť priamo na ostrom blockchaine. Priamo na, nazvem to, na mainnete, na tom hlavnom blockchaine. Jeden z riešení je vytvárať sidechain. V podstate, že projekt si na vlastnom serveri vytvorí niečo ako vlastný blockchain, ktorý sa v určitom bode oddelí od toho hlavného blockchainu. Je to úplne v podstate taktiež etherový blockchain. Vlastne na to využívaná technológia plazma, ktorá je taktiež vzdialená vlastne vytárka batérie, na ktorej je vlastne 4 metra. Vlastne tá zabezpečuje to, že v určitom momente, keď chceme preniesť token z hlavného chainu na sidechain, v tomto momente sa vytvorí niečo ako jeho kópia na tom našom blockchainu. A ten ostrý token, ten, ktorý prenašame z tej hlavnej siete, ostane uložený, respektíve zamknutý v nejaký smart contract. Na tom sidechaine, niekde na vlastnom serveri, si robíme transakcie podľa potreby. Funguje to vlastný blockchain, máme tam vlastný block explorer, vieme nazerať presne do transakcií, čo sa ako kde deje. A v určitom bode, napríklad v prípade projektu s.r.o, dochádza k tomu, že sú výhry napríklad vyplatené a vtedy je ten moment, kedy si chce ten výherca ten svoj token vybrať do svojej peňaženky a odoslať niekde na burzu. Ten smart contract Plasma vie, vlastne čo sa stalo, nejakým spôsobom spárované účty a v podstate odoberie alebo zoberie určitú čiastku podľa toho, ako vlastne dopadla stavka alebo toho, ako dopadli tie pravidlá na tom sidechaine vlastne z toho smart kontraktu a odošle ich späť na hlavný chain. Čiže v podstate na hlavnom chaine sú len transakcie pre vstup a výstup. Všetko ostatné sa odohráva mimo, čo nejakým spôsobom nezaťažuje hlavný chain. Čo som to nevysvetlil. Chápem, že sa tým odľahčí ten počet operácií, ale celkový počet používateľov, ak by to bolo rozšírené ako Google Telefón na miliardu ľudí, tak to stále narastá. V podstate áno. Ďalšie riešenie.
Povedzme... Normálne sa opýtam, to bude lepšie počuť, asi neviem to písme. Povedzme, že by na tej technológii bežalo niečo praktické, že je teraz centralizované, katastrofa. Ako by to bolo z hľadiska náročnosti transakčnej i poštovej? Pri veľkosti 5 miliónov viac. Vzhľadom na to, že každý deň asi niekto nerobí zápis, napríklad do katastra, nebol by to až taký problém. Tomuto riešení sme raz diskutovali na jednom stretnutí. Hlavný problém je to, ako zabezpečiť to, čo sa deje na chaine, to, čo je tam uložené a to, čo je naozaj v papieroch niekde na úrade. A to je momentálne tá najväčšia prekážka týmto veciam. Akým spôsobom by človek zabezpečil to, čo sa stalo na chaine, že sa stalo v rovnakej podobe aj v reálnom svete? To ten moment, to napríklad prepisu, nejakým spôsobom zabezpečil, že je stále konzistentný medzi blockchainom a reálnym svetom. Máte ešte ďalšie otázky? Možno ešte, aké ďalšie služby verejnej správy by sa dali v budúcnosti preniesť na technológiu blockchain? Lebo teda počujem teraz, že napríklad kataster a ešte sú nejaké iné námety? V rámci verejnej správy. Dane boli veľmi jednoduchá vec, pretože ak by sme mali takýto systém, svojím spôsobom transparentný, keď si vezmeme napríklad Ethereum alebo akýkoľvek blockchain, ako som spomínal, každá transakcia je tam plne transparentná, vieme ju aj spätne auditovať. Odkiaľ, aká transakcia, v akom množstve, od koho kam išla. A toto myslím, že aj pre mňa môže byť veľká výhoda v rámci toho, že mali by sme dokonalý prehľad o tom, čo sa kde deje, v akom množstve sa čo vlastne presúva. Odkiaľ mi je známe, tak ministerstvo rozbieha nejakú iniciatívu na využitie technológie blockchain vo verejnej správe. Hovorilo sa v najbližšom horizonte o využití technológie na asignáciu 2%. Dane, hovorilo sa možno o obchodnom registri, o tom katastri. Skrátka, aké ďalšie služby by vôbec bolo možné preniesť na blockchain? Ťažká otázka, konkrétne pre mňa. Osobne nie som zapojený do tejto diskusie nejakým spôsobom aktívne. Viem, že sú tam je tam taká iniciatíva, ale všetko je to v rámci diskusie toho, čo by mohlo byť, keby bolo. Ale osobne nie som si nejakým spôsobom informovaný o tom, že čo konkrétne. Ja som. OK. Na margo tej otázky ja som len chcel, že v prípade Slovenska neviem povedať, ale mnoho tých medzinárodných firiem má spolupráce. Myslím si, že som najviac zažiarilo IBM s austrálskym štátom s plnou digitalizáciou verejnej správy a služieb, z čoho veľká časť bude tvoriť práve blockchain a to aj registrácia vozidiel, napríklad odchodu, importu, kedy majú tie dočasné rozpočetky, tak vlastne cez všetkých vlastníkov až k koncu nehnuteľnosti a ďalšie veci, ktoré ste aj vy spomínali. Máš niekto nejakú otázku? Ak nie, tak sa kľudne vlastne môžeme ukončiť tú oficiálnu časť nášho podujatia a môžeme to vlastne ešte ostať. Využiť naše občerstvenie a prípadne ešte možno ešte budete chvíľku využiť vašu prítomnosť a opýtať sa vás potom priamo osobne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli na váš workshop, dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli a teda veľmi veľa. A veľmi rád si to potom pozrieme ešte raz. My to potom uverejníme na našom YouTube kanáli na s.r.o. alebo taktiež nájdete potom ešte link cez náš Facebook Open Banking Slovakia, takže sledujte ich. V priebehu budúceho týždňa by tam zavesili vlastne celú dnešnú prezentáciu, ktorú máme nahradu.
Takže veľmi pekne vám ďakujem, dajte si ešte naše občerstvenie, kľudne si ešte objednajte kávu a kľudne tu ešte zostaňte, oslovte našho dnešného speakera, alebo sa pobavte medzi sebou. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem aj našemu dnešnému speakerovi za naozaj skvelú prezentáciu. Takže ďakujem. A ešte vás poprosím tie anketové listy, budú vyplniť a od kolegovi alebo od tej krabice. Ďakujem.